Ahojte všetci, vítajte v tomto videjku, kde už vy veľmi dobre viete, čo ja budem dneska robiť, lebo už z titulnej fotky už zrejme ste sa našli a dnes áno, budeme brúsiť toto dláto. Toto video venujem každému jednému z vás, ktorý je rezbár alebo stolár a plánuje vlastne si ostriť svoje dláta sám a plánujete si kúpiť stroj na pomalých otáčkach alebo tormek. Je to jedno, na čom to budete ostriť. Tento prípravok je univerzálny na každú jednu takúto tyč alebo podobnú, keď vlastne tie rozmery vám budú sedieť. Ak sa ti toto video bude páčiť, buď taký dobrý, hoď jeden like, lebo ani môj čas není len tak, lebo presne to som obetoval pre vás, aby ste toto dneska videli a veľmi vďačný budem vám za každý jeden palček, za každý jeden odber, zdieľanie a za všetko, čo ku tomu patrí. To, čo potrebujeme vedieť, dnes budeme používať jeden lapovací kotúč, tento SG-čkový kotúč, tento prípravok, ktorý je pomenovaný ako SE77, náš mozog a toto dláto. Jednu dôležitú vec potrebujete vy vedieť a to je tá, že tento prípravok potrebuje vašu pozornosť a vašu trpezlivosť kvôli tomu, lebo s tým sa predtým musíte pohrať, kým nabrúsite svoje dláto. A to vám idem aj teraz momentálne ukázať, lebo toto je prvý najdôležitejší krok, ktorý potrebujeme nastaviť predtým, než by sme začali brúsiť. Lebo keď je nôž nedobre nastavený v tomto prípravku, sa nám môže stať to, že buď budeme brúsiť dláto krivo, alebo budeme brúsiť dláto nejak nesymetricky, alebo sa nám niekde nedostane vlastne, kde chceme mi to ostriť, alebo krivo bude celé ostriť. Proste s tým sa tu treba nastaviť a poďte bližšie, idem vám to ukázať. Takže, máme tu na prípravok označením SE77 a najdôležitejšia vec je tá, aby sme naše dláto si pripevnili do tohoto prípravku tak, aby bolo úplne zarovná, aby aj zo vrchnej časti, aj zo spodnej časti, že by toto dláto pripevnilo tento uchyt, že by pripevnil úplne symetricky a tu na hore by sme nemali žiadnu medzeru, aby nám to krásne istilo všade. Dláto máme na mieste, pripravené na brúske, samozrejme ešte uhol nemáme pripravený, ale máme ešte tu na dve dôležité veci, to sú dve šrubky tu, na ktoré sa nachádzajú a čo vlastne robia a na čo slúžia. Táto šrubka, ktorá je bližšie ku mne, keď sa vlastne povolí, tak sa naše dláto začne hýbať a posunie sa doľava. Ako sa posunie doľava, tak vlastne s týmto robíme zase opak. Toto robí zase to, že naše dláto bude posúvať doprava. A ďalšia vec, na ktorú potrebujeme dávať pozor, že keď jednu stranu vlastne zafixujeme, nemôžeme mať tak labilný tento prípravok kvôli tomu, lebo sa naše dláto bude hýbať a keď naše dláto sa hýbe vlastne na stroji, nám neumožňuje krásne symetricky ostriť celú časť, lebo keď sa bude hýbať a nebude vlastne zafixované, tak sa môže stať aj zase to, že budeme brúsiť a zaobľovať určité rohy nášho dláta. Takže tu nikdy nezabudnime toto tak pripevniť, ako je aj druhá strana, tak dať aj jednu stranu. Keď povolíme druhú stranu, tak vlastne zafixovať až ku koncu, nech sa nehybe tá spodná časť. Toto je gro toho. A teraz, aký uhol nastaviť pri brúsení dlát? Dláta potrebujú mať uhol okolo 25, momentálne som nastavil na tomto, už ani teraz neviem, dopredu 27. Pri dlátach dávaš takto uhlomer presne na dláto, to je aspoň trošičku šetrnejšie pri nožoch, aspoň sa nedotýka kameňa až na spodnú časť. Takýmto štýlom vlastne sa celý čas ostrí naše dláto. Jedinú vec si musíme uvedomiť, že kotúč, ktorý máme pred sebou, nemá rád, keď dláto necháme na jednej strane a iba len toto robíme, že tu si necháme naše dláto a vlastne ono z jednej strany iba len nám bude ostriť. Keď budeme ostriť iba len v strednej časti nášho kotúča, veľmi častá vec, ktorá sa nastane, že z kotúča, ktorý vlastne je drahý kotúč, nastane sa to, že z ničoho nič tam bude iba len jedna veľmi zaoblená časť, ktorú budeme musieť hlboko zarovnať, z ktorého možno odobereme ešte aj možno 1 cm alebo pol centimetra už len kvôli tomu, lebo sme držali iba len na jednej strane dláto. Stále treba hýbať úplne až od konca, až od jedného konca až po druhé, stále až po vtedy, kým úplne nezbadáme to, že vlastne naše dláto chytá tam, kde má chytať.
Toto, čo tu na momentálne vidíš, je správne ostrenie a vlastne netreba sa bať toho, že proste joj, teraz mi tam neberie alebo tam neberie. Nie, je to dláto, musíte byť trpezliví, keď prvé okopírovanie vám vyšlo pekne, tak celé bude tiež ostriť pekne. Je to kotúč a ono to svojím tempom to pekne, krásne všetko dá nižšie, ale rátajme s tým, že jedno také ostrenie jedného dláta časovo vychádza možno takých 25 minút. Nebojte sa, ako som vám spomínal, nebudem vás určite naťahovať časovo tu na 25 minút. Odporúčaný najlepší úhol na brúsenie dlát je 25, potom priložiť nejakú ešte mikrofazetu, keď tak na 27-28, ale to už je fakt pre tých, ktorí ozaj že chcú, že by tá životnosť ich dlát bola ozaj že dlhá, a keď majú silnú a namáhavú prácu vlastne so svojimi dlátami, tak vlastne tá mikrofazetka sa tiež tam zíde. Tentokrát som nevytváral žiadnu mikrofazetu. Takže naše dlato je krásne naostrené, ako vidíš.